Na západe Slovenska, ukrytý medzi stromami Malých Karpát, stojí tichý, zabudnutý hrad. Volá sa Korlátka. Vraví sa, že pod týmto hradom sa vraj ukrýva poklad a údajne ho stráži démon. Na prelome 14. a 15. storočia bol pánom tohto hradu mocný šľachtic Stibor zo Stiboríc. Bol verným spojencom kráľa Žigmunda Luxemburského a jedným z najvplyvnejších mužov v Uhorsku. Stibor vlastnil viacero hradov vrátane Beckova a Holíča. Podľa povestí práve za jeho vlády vznikla legenda o poklade ukrytom v podzemí Korlátky, stráženom démonom. Niektorí veria, že Stibor, známy svojou záľubou v alchímii a mystike, mohol mať s týmito príbehmi niečo spoločné. Údajne ukryl v podzemí truhlicu plnú zlata, ale chcel, aby ho nikdy nikto nenašiel. Tak podľa povesti uzavrel zmluvu s temnými silami. Za svoju dušu získal ochrancu, démona, ktorý odvtedy stráži poklad. Hovorí sa, že každý, kto sa pokúsi poklad nájsť, zmizne bez stopy.